OK, čiže končíte v práci. Nezabudnite cestou domov napísať jeden odkaz. Pán Žilinka, stojím pred vašou inštitúciou, pred vašim pracoviskom a keďže na Slovensku sa najnovšie nosia dekrety o výpovedi domov ráno, tak som si dovolil jeden odkaz vám nechať na nástenke aj ja. Tiež je to istá forma výpovede. A už oceňujem fakt, že ste ešte neprišli, že Smer nechodí rozdávať tie výpovede s vlčiakmi, ale zberie si iba dvoch bodyguardov, lebo pán Droglička je teda MMA zápasník a tej personalistke rozila újma na zdraví. Pán Žilinka, keď ste nastúpil do funkcie, fotil ste sa tam s kyticou rúží a neušlo mojej pozornosti, že ste nebol schopný vymeniť ani tú povestnú, legendárnu sedačku, na ktorej sedel Trnka, Kočner, Počiatek a Boh vie kto ešte, aký gangstri. A možno zrejme aj objednávateľ vraždy dvoch mladých ľudí, novináru. Najnovšie zrejme sa dneska dostal už pán Kovaček na slobodu. Čiže ten odkaz chaty, kde smeráci hovoria, nemáme sa báť, generálny prokurátor nám odkazuje, že to zachráni, že nie je dôvod sa obávať, tak sa asi naplňa a pán Kovaček už je dneska na slobode. 8-ročný trest sa radikálne teda s cvrkou. Neostáva nám nijak inak bojovať. Nedeme vám hádzať ani dlažobné kocky, ani kamene do okien. Možno len nabadám ľudí, keď idú z práce, nech nechávajú na tých inštitúciách, kde ste teraz, svoj odkaz. Lebo to nie je v poriadku. Toto nie je v poriadku, že sa to robí. A pán Žilinka, ste hanbou generálnej prokuratúry. Tento odkaz vám teraz nalepím na dvere. A robíte hanbu tejto inštitúcii. Vedzte. Haló? Áno. Dobrý. Dobrý. Je len z roboty, že odkazujem pánovi Žilinkovi, že sa môže hanbiť, dobre? Že robí takú hanbu tej inštitúcii, ako ešte nikto nikdy.